Čaute. Dneska nás čaká rank 30 na baza. Super. A už neteším. Mám túto vec, lebo to je asi jediné dobré, čo mám. A ja neviem, keď vyhráme, tak vyhráme. Keď prehráme, tak prehráme. Ale určite vám to bude trvať dlho. 100 trofejí je dosť veľa získať. Dobre. Kámo, ja som bol len tak však zabil toho Kenša. Dobre, super. No, Kenji je ono strašne silný s touto skákaverkou. Ani Buzz ale Buzz má len. To je ten vtip. Všetci si myslia, aký je Kenji silný. A pritom je to strašná slabota. Buzz je určite silnejší ako Kenji. To je strašne jednoduché. S prepačením. Dobre, toto som mohol ale zomrieť. Zabudám, že mám rebirth. Kámo, však to je totálne jednoduché. To je jak také... Toto je veľmi jednoduchý brawler. No. A teraz sa rozhodol, že dajte už konečne 50 odberateľov, lebo fakt chcem dať na Vianoce stream. Nebuďte núbovia. Mimochodom. No. Áno, dajte tých 50 odberateľov, lebo to je môj najväčší sen. Aha, Juan Carlos tu je. Juan Carlos, čau. Inak pozdravujem Juana Carlosa, kto pozeral World Finals celé, tak má u mňa jedno veľké plus. Rýchlo sme ho zabili. Úplne jednoduché, postupujeme totálne jednoducho, ale potom ja som rozmýšľal, že mohli by sme dať tier max a na Buzza to by bolo úplne jednoduché. Však kúkajte, jak všetci budú. Dobre. Skoro ma zabil. Bo asi sekundu aspoň to mám. Sekundu, ale nestačilo mu to na to, aby ma zabil. Akože už treba brať powersticky, lebo ja vravím, že powersticky sú totálne zbytočné. No a máme powersticky, nevadí. A teraz som sa rozhodol, že budem zabiť Shelly, ktorá je silná. Ona ma nezabije, viete prečo? Ježiši Kriste.
To bolo tak osobné. Ale no tak, tento rebirth je dobrý, lenže potrebujem, keby som vtedy mohol hytiť aspoň. Ale teraz si vezmem určite a vtedy určite vedľa. Hádam, že mám vedľa seba Barleyho. Ready for duty! Koho tam mám? Koho tam máme? Ja Lily. To keľu. Ale aj tak nevošiel som do pasce. Don't mess with the whistle! Kilu. Ja potrebujem, aby mu niekto dal na diaľku damage. Jaj. Ja to teraz stopnem, vidíme sa pri 3:29. Kokos, dobre. No, už som sa rozhodol. Idem proste. Chýba mi 20 trofejí. Takže nič veľmi ťažké. No, hrajem tak troška divne možno. Lebo ono treba teraz najviac zbierať knihy. Come on! Toto ťa vždy zachráni. No sa to načíta, myslím, že pol sekundy. Pekný výkon bro. Ale vyšlo si veľmi veľa kill bro. A peš presne treba hrať tak o... Dobre, no... Toto je môj najobľúbenejší emote. Ja som nepovedal. Dobre, toto bolo veľmi easy. Vybavím fakt málo trofejí do toho ranku 30. Keď sa mi podarí dať ten rank 30, tak skúsim tak určite sa mi podarí ten rank. A skúsim potom rank 40, 50, potom skúsime 35, 40, 45 a 50. Tu máme Surgika. Surgik. Ta bojka. To bolo proste ťažké. To sa nestiel dodžnúť. Jaj, potrebujeme prvé miesto. Tento baz je ale veľmi dobrý. Sa mi páči. No, keď tam bude Jean, tak sa teším. No one drowns when I don't mess with the whistle. I'm gonna have to rock you up. Vyhral som, super, veľmi jednoduchý boj. Ani som sa nemusel nejak veľmi... Ale ono je to také, že proste prídeš a trieskaš bez hlavu. More. Ešte 5 oných.
with the whistle. Rule violation. On ma môže pritiahnuť. Rule this fool. Len si čaržujem superku ja. Teraz je najdôležitejšie len čaržovať si super. Don't mess with the whistle. Rule violation. No. Radšej skúsime výraz. First aid healing. Á, vyhrali sme to. Dobre, máme 30, presne. Angel Star drpa. Ďalšia Angel Star drpa, čo mi tam padne. Vyzerá to dobre. Prosím, niečo dobré. Yes! Time for trouble. Skin, jo! Yes! A čo nám tu padne? Super, kravina. Tough as nails, hard as a rock. Super, Bubble trouble. super. A jedna mala... Raz sa, keďže chcem vám povedať, že prosím vás, choďte na tento oný klub, lebo fakt budem nahnevaný. Dobre, čaute, dajte lajky, odbery a zvončeky, aby sme čo najrychlejšie dali 50 odberateľov. Čaute!